10. Päť, 4, 3, 2, 1, go. 200. Pravá 1. 100, ľavá 2. Do pravej 4. Do pravej 4. Do ľavej 4 potom. Pravá 4. Do ľavej 4, tá dlhá. Hej. Do ľavej 3. Brzda, brzda, pravá 4. Ľavá 4, za týmto. Potom pravá 2. Do pravej 1. 50, ľavá 2. Do pravej 3. A ľavá 5. Pravá 1. Do pravej 2. Do ľavej 2. Do pravej 2. 50. Ešte drž. A brzda, brzda bude pravá 5. Ešte poď ešte. Ešte si mohol. Pravá 5. Piči. Ľavá 1. 50 a tu budú kolaje. Dávaj bacha. Ľavá 3. Kolaje. Myslel si ten? P1, teda pravá 1, 150. Ľavá 2 do pravej 2. 100. Ľavá 3 dlhá. Ľavá 3 dlhá. Do pravej 3 dlhej bude. A 100. Pravá 1 do ľavej 1. Potom pravá 3. Pravá 3 bude. A 100. Brzda, brzda, ľavá 4. Za tým pravá 3. Dlhá. A brzda, brzda, ľavá 5. 50, pravá 1. Pravá 1 a brzda, brzda, ľavá 4 na konci. Brzda, brzda, ľavá 4. 100. Pravá 3 dlhá. 100. Ľavá 3. Počkaj, pravá 3 dlhá. Hej, pravá 3 dlhá. Ľavá 3. 100, pravá 1. 100 pravá 1, ja až tu. No. Pravá 3, hopi, hupi, happy. Pravá 4 potom. Do pravá 4 a utiahne 5. A ďalej až. Tuto. Utiahne 5. 50. Ľavá 2. Do pravej 1. A ľavá 3. Ľavá 3 do ľavej 4 pôjde. Pravá 2. A brzda, brzda, ľavá 4. Brzda, brzda, ľavá 4. Za tým 100. Hopi, hupi, happy. A ľavá 2. 100, pravá 4 dlhá. Pravá 4 dlhá. A 150. 150 a na konci brzda, brzda, ľavá 4. Brzda, brzda, ľavá 4. A 100. Pravá 4 na konci. Pravá 4. Do ľavej 4 dlhej. Ľavá 4 dlhá. Do pravej 5. Do pravej 5. 50. Ľavá 3. Ľavá 3. 150. Brzda, brzda, pravá 5. Brzda, brzda, pravá 5 bude. Za tým 100. Ľavá 3. Ľavá 3. A za tým pravá 2 a cieľ. Pravá 2 a drž ju. A cieľ bude. Drž, poď. Mrzí, bo tu je hneď časovka. Daj si, kámo, toto bolo. Jo. Počkaj, toto musíme takto ošéfiť.
Toto si hrotil celkom, bo Hej. ako to auto bolo,